Čaute, máme nový Tajo a dneska si hráme Disasters, čo je v preklade do slovenčiny alebo do češtiny katastrofy, takže bolo to vlastne také Minecraftové katastrofy a môžeme ísť rovno na to, dajte odber a like. A veľmi vám ďakujem za tých odberateľov, čo ste mi dali. Ja som fakt nevedela, ako sa to dalo, ale proste dobré. Ako to funguje, toto vlastne katastrofy? Vlastne tu nás to partneruje takého ako keby mesta, alebo čo to je, ja neviem, hej, mesto. A teraz nám to dá 10 sekúnd na útek. A vlastne tam môžu byť proročné katastrofy, napríklad zombie apokalypsa, alebo že letajú enderdraci, alebo že padú meteority, alebo ja neviem už. Takže, dobrá, dragons, takže preto je najlepšie byť, to len proste, aby nás nezabili. Áno, práve som to povedal a skoro som zomrel. Raz som to vyhral aj z reálne polkou srdiečka, takže, jop. Si trošku ešte stíšim zvuky. Alebo si radšej vypnem, aby ma zase bolo počuť cez to všetko. Kámo, nie, niekto už spadol, tak skoro. Tu je nejaký vending machine. Počkať, to sa vlastne spavnú také goldíky. A ešte nie je dobré sa zdržovať pre veľa hráčoch, pretože oni môžu byť vlastne ako keby získať vlastne, že môžu zabíjať a hitovať a kámo a takto sa mi raz toho, že ma jeden typek proste zabil. S mečom alebo s čím ťa to mal. A ešte dva goldy chce. Kámo, to je... Yes. Aspoň jeden som zobral. To je druhý. Posledný drak nič mi nerob. Ja som vlastne dostal full damage. Na ten automat, neviem, či sa k nemu vlastne dostanem. Nie, prší. Tak to som mal zostať, no, super. Reálne tam boli 3 veci naraz. Dragons, potom nejaký dáš, ktorý zabíjal a zombie apokalypsa, kámo. Keby tam nebol ten zombík, tak by som to možno ešte prežil, hej, ale bohužiaľ tam bol. Takže najlepšie sa vždy držať pod strechou, ale tento veľký zombík podľa mňa ako nič nerobí, nie? Takže môžeme ísť na ďalšiu hru a tentokrát sa budem trošku viac snažiť, pretože moje snaženie nie je dobré. Bang! OK. Mám 10 sekúnd, dobre zas. Ja radšej zdrhnem ako tu. Dragons bude prvá, ne? Dragons a Purg. Purg je PvP is enable audio 8 pervasive framing. Nobody vím, že sa asi budeme môcť zhitovať, alebo že PvP zapnúť. Hej, že... Ok, som bol už nejaký hráč už. Ok, takže ja radšej dostanem... Ok, tu sa spomína nejaký gold. Goldík. Bang. Yes, mám ďalší. Bank som chcel povedať. Ok. Mal by som ísť von. Ja radšej sa skoro asi pod druhu. Ja som v jednom rohu, som videl vlastne taký ako keby karaván a ja to je vlastne ako keby moja základňa, pretože ja... Hej, je toto možné? Dobre, ja budem radšej toto asi pazím tam. Vlastne tam, kde je ten karaván, tak tam ako keby to je malá ako keby základňa. Niekto tam padol. Ak ma zasiahne kámo ten blesk, tak to by som bol neradosť, pretože nejaký... Ok, purge už není. Lighting. Ten blesk má zabil asi na jednu ranu, že? To je urobené ako v reálu. Regular rain. Kámo, ja sa teraz naozaj cítim, ako keby kámo to bolo proste, keby som tam bol, že to by nebola tá hra reál. Nie, okej. No až na toho traka, ktorý teraz prebehol. Tak tam tie bloky proste padajú, aké to mesto. Keby bola viac map, mne sa zdá, že proste iba táto jedna mapa. Keby bola viac map, tak to by to... Hospodárstvo, nie. Čo to je? Ono to všetci majú... Ja to sa dva striedajú. Ja som išiel po dážď, už som sa bál, že ma niekto našiel. Nie. Ja mám ten dážď.
A ešte zombie apokalypsa, kámo, však to je úplne super. Nemá nevidia, nie? Nie, kámo, 30 Čo ma zabilo? Ja im zabil ten blesk. Super. To ešte snežilo, nie? Nikto neprežil, ja som bol posledný. Dal ma Discord a Job. Nikto neprežil. OK, tak to je ako zaujímavejšie. To je, no, zase sa mapa. Škoda. Vlastne ešte ten karaván v rýchlosti, ne? Alebo si rozportne asi na jedno miesto všetkých. Takže asi sa to neoplatí s tom, alebo nie? On býva väčšinou, prosím, nie tam na tej druhej strane. Bude tu, alebo na druhej strane. Ten karavan môj, ale čo to je? Zombie apokalypsa a púrk, no. Zombie apokalypsa to je najlepšie sa vyšplhať niekde, no tak na druhej strane ten karavan super. Ale že úplne najďalej, ani v tomto mrohu, proste ono to je na tom ostrove. Dobre, zombík, ty ma nezhodíš, že? Yes. Oni sa tu kámo spawnujú aj... Dobre, nikto mi nič neobral, dobre. Hej, kámo, ja som zabudol, že to je to PvPčko zapnuté, ale... My sa budeme mlátiť rukou, hej kámo, ty máš menej životov než ja, hej. No tak ja som PvPčko taký dobrý, že fakt ako... Polhápka, yes. OK. Nemal sa týpco začať mlátiť, no. Teraz keď príde kámo nejaká iná, tak akože fakt. Bežím k tomu karavanu, tu nejaký automat. 3 goldy. Otáznik. Ale to môže byť niečo zlé. Instant heal. Kámo to... Som stal instant heal teraz. Instant heal. Super. Aký knockback to mal? Aký knockback mi povedz? Čo to bolo zač? Ďalšia hra, mňa to začína čoraz viac baviť a baviť. To je čudné. Inak, kde bol ten karavan? On bude niekde inde, nie? Čo ma to portlo? Nespadlo mi to, že? Prdele. OK, tak spadlo, no. Na sekunda, to som sa pekne pripohil. A tam, kde som bol predtým asi. Tu budem... Nie. Niekto dostal toho werewolf. To znamená, že môže proste jeden typek proste zabíja, ale že rýchlo. No nie, že proste ako PvPčko s rukami, on proste, že rýchlo zabíja. A zišiel som by apokalypse do toho, kámo, že sa musím niekde vyšplhať, dávať si pozor na toho jedného hráča. Za tým obrazom asi nič nebýva, že to je škoda. Toto keď nedám, tak zomrem. Ale ja som dobrý v parkoure, takže yes. A som bezpečný, pokiaľ tu na mňa prídu tí draci. No, že tí zombíci vlastne môžu spawnovať, takže to je nevýhoda. Jak to sú tam tí zombíci. Sú proste užívam vo vlaku. Počkaj, dá sa preskočiť do toho druhého. Sa dá preskočiť do toho druhého vlaku. Tu dá preskočiť sem. Dragons, no tak kámo, to budem... To keď nejaký drak poje proste sem, tak ja rýchlo skočím na druhý vlak. Alebo neviem, či to je asi najlepšie byť niekde nad niečím leditujúcim nad voidom.
Takže idem radšej dovnútra. Čau. Som ho klamal. Gold sa teraz respawnul predo mňou. Alebo zmizol niekde. Kamo, nezmizni. OK. Počkať. Dobre, som tu. A tu by som... Tu by som mal byť bez... No. Ako sa to povie. Predčím iba. V bezpečí pred zombíkmi, pretože oni nevedia skákať. A to je asi všetko. A pred dážďom ešte. No jasné, ja som to proste hovoril. Počkaj, ako? Ako som zomrel? No dobré, tak toto je... neviem komentovať. Ako... Zas nič. Ako žiadny hráč. To mi nehovor, že to nikto nehrá, keď ja zomrem. Akože hrajú to ľudia, hej, ale... 180 hráčov, mňa to práve napojí tam, kde je proste 0 hráčov, hej. Dobre, no. Bang, bang. Tu sa kopí skvery. Ja budem asi ostať tu. Ak to bude ten dáš, tak ako dobrá, super. Dobre, Purge a Dragon, dobre. Ale už smrť, už im to nechaj. Ja ten nechcel útočiť, hej, tak ani ja ho nechám. Ja tiež som najlepší v PvP, podľa mňa ani on, keď sa nechcel byť. Mám byť. Ja som myslel, že pôjde teda do mňa, ale tak nešiel, takže... Ok, ten gold bude môj. Tu je ten karaván. Yes. Koľko má ten týpca? 11 má. Ten karaván je tu. Úplne nádherný. Dobrá, pri tom karaváne vlastne bolo takéto niečo, takýto vlastne most, ktorý prechádza na druhú stranu. No nie, on bol až tu, keď sa vyšlo hore schodmi. Sú to všetko tu na tento. No kámo, ešte, že som nebol na tom vlaku. Hotpoda tu ešte k tomu, ne? Čau. Čau, bro. Tak sa ma... Ja už nie, jaj, škoda. Jaký jebo to má? No hotpoda to. Považujem ma zhodiť, kámo, tým zombíkom, ty drak. Jeden. Skúsim kočiť sa... OK. Som sa pekne uväznil. Tu máte goldy. Mám to nič vyhazovať. Tak sa mohol nabeť. Počkaj, to akože nejde. Nejaký búk, oha. Sem lietajú, počkať. Počka, my sme tu reálne iba traja. My sme top 3. A ešte minúta, hej. Nejdeš na mňa, že? Kamu super, on išiel proste na mňa. Prečo proste... Tí draci ma proste nemajú asi vo oblúbe, alebo čo? Dobre, tak ja si tam ešte hru. Nemôžem ten týpek teraz kvitol, som sa práve napojil, ale... Takže kde je ten karaván? Alebo čo to je zač, aby ste to proste videli. On nie je úplne na tomto kraji, on je na tomtom, a to vlastne zistím, nie? Teraz sa všetci rozídu preč. Dobre, prosím, nech to bude ten nemrtvený dáž, alebo čo to je? Asi drain. To je super. Ja som reálne... Aha, ja som proste uväznený. To je... Dobre, takže ja rýchlo teraz prejdem sem, dobre. Nič mi to neuberal z nejakého dôvodu a tu je z nejakého dôvodu diera. Ale to nevadí. OK.
Nie, dobre, hlavne žiadny damage. Ale tu budem, pokiaľ neprídu žiadni zombíci, tak to je v pohode, ale keď tak počkať. Keď tak asi zdržanem niekde takto. A ešte dokonca je búrka, je. O, čo sa stalo? Zombie apokalypsa a purge. Dobre. A kto mi povedal, že... Ja som si reálne myslel, že to už skončilo. Zombie apokalypsa. Počkaj, ja... Skúsim risk... On zomrel. Tu niekto zomrel. Lebo to bol asi ten zombík, nie? Dobre, takže ja tu budem a hlavne sa nemám báť. Zombík to umrel, hej. Nie. Dobre. Nie. Dobre. Dobre, mám dva... Raz som tu mal, že... Dobre. Poison som tu mal, ktorý má heal. Ale teraz ho to nemám, takže to je veľký problém. Prestane ten drain. Nie, on stal ten púrž, takže ak to kome príde nejaký hráč, čo by sa nemalo stať. Už není púrž, dobre. A ešte Dragon, kámo, to je úplne super. On mi proste zničil všetku tak kámo, ten Dragon teda kámo zmrtkal mi úplne zničil celú stenu. Čo to bolo nad hlavou, mi to zničilo úplne celé. OK, takže to je bolo z tohto videa všetko. Dajte odber a like a čau.